Ahoj, ja som Mia. Rada chodím na Zuzku, lebo rada kreslím. Naša učiteľka je veľmi veselá, cítim sa tu dobre. Ahoj, ja som Ľudská. Chodím na výtvarnú, lebo sa chcem naučiť pekne kresliť a mám tu kamošov. Čaute, táto Zuzka v Exnarke je úplne super. Konečne som sa naučila pekne čarbať a pomohlo mi to zobudiť fantáziu. Mám rada kačky a to vďaka pani učiteľke. Ahoj, volám sa Janko, ale volajú ma Naručino. Chodím na základnú umeleckú školu. Je tu super a mám super fantáziu. Ahojte všetci, volám sa Mia a na Zuzku chodím preto, lebo veľmi rada kreslím. Chodím tu aj preto, lebo tu mám kamarátov a veľmi ma to tu baví. Ahojte, volám sa Anička a chodím na Zuzku preto, lebo ma baví kresliť a mám rada hudbu. Kámo, ja som prišiel na výtvarnú, aby som mohol tu pekne čarbať. Som sa konečne naučil kresliť, poďme do toho. Ahoj, volám sa Ela. Výtvarná je niečo pre mňa. Tak ma to baví, že neviem prestať. A chodím na spev. Spev a výtvarná ma bavia. Náš pán učiteľ a pani učiteľka sú najlepší. Ahoj, ja sa volám Emka. Od 5 rokov veľmi rada kreslím. Preto som začala chodiť sem. A je to tu super.